Prajem vám príjemný podvečer, priatelia. Vítajte pri ďalšej časti live streamu alebo živého vysielania s názvom Právo s Patrikom. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Patrik Ozimanič, som advokátom v Bratislave a toto je ďalšia časť živého vysielania, poradí už piatá, kde sa venujeme otázkam z bežnej praxe, venujeme sa otázkam právnym, ktoré sa týkajú rôznych životných situácií. Dnešná téma bude pokračovaním predošlej témy výživného. Dnes sa budeme konkrétne venovať tomu, akým spôsobom je možné výživné zmeniť, teda zvýšiť, znížiť alebo zrušiť. Pre pripomenutie teda dávam do pozornosti, že pokiaľ ste nevideli prvú časť výživného, alebo teda by ste mali záujem pozrieť si aj ostatné časti, tak mám ich uvedené na svojej facebookovej stránke a postupne ich budem pridávať aj na svoj YouTube kanál, ktorého odkaz môžete nájsť pri popise tohto videa. Zároveň, pokiaľ máte akúkoľvek otázku, ktorá sa týka výživného, ktorá sa týka tejto témy, tak mi prosím napíšte do komentára alebo do správy a pokúsime sa ju zodpovedať v priebehu tohto videa. Poďme teda už priamo k téme výživného, len pre zopakovanie poviem a zopakujem teda, čo sme preberali na budúce. Výživné je v podstate plnenie majetkovej povahy, ktorého základným účelom je plniť základné životné potreby oprávnenej osoby. My sa v týchto videách budeme venovať hlavne výživnému na maloleté dieťa, keďže to je asi najčastejším typom výživného a týka sa ho najviac otázok zo strany ľudí. Takže budeme sa venovať aj v tomto videu hlavne teda výživnému na maloleté dieťa. Výživné na maloleté dieťa vzniká momentom narodenia a zaniká momentom, kedy dieťa nadobudne schopnosť samo sa živiť. To znamená schopnosť, kedy je schopné vlastnou prácou, úsilím, vzdelaním a vedomosťami zabezpečiť svoje základné životné potreby, čiže bývanie, stravu, hygienu, ošatenie a nejaké základné kultúrne vyžitie. Čiže tento moment nie je presne definovaný, nie je ohraničený vekom ani nejakým iným nejakou inou udalosťou. Jednoducho vždy je potrebné individuálne skúmať, kedy teda nastáva schopnosť samostatne sa živiť. K tomu sa samozrejme dostaneme na konci videa, kedy budeme riešiť zrušenie výživného. Poďme teda rovno teda k tej téme zmeny výživného, a teda zvýšeniu, zrušeniu a zníženiu výživného. Pri zmene výživného je potrebné si pamätať základnú vec, základné pravidlo, a tým je, že výživné môžete meniť len pokiaľ sa zmenia pomery. Ale nestačí obyčajná zmena pomerov, musí nastať zmena pomerov, ktorá je zásadná alebo ktorá je výnimočná. To znamená, že nemôžete v zásade hneď, ako sa čiastočne zmenia pomery a nejakým spôsobom nastane nejaká drobná zmena vo vašom živote, v príjmoch, vo výdavkoch, nemôžete hneď podávať návrh na súd a čakať teda, že súd rozhodne. Musí to byť nejaká výrazná zmena. K tomu, čo sa za výraznú zmenu považuje, sa samozrejme dostanem. V podstate tiež je potrebné si pamätať aj to, že zmena pomerov sa vždy musí odvíjať a začínať od momentu poslednej úpravy pomerov. Inak povedané, keď mám súdom určené výživné a platí napríklad, ja neviem, povedzme 5 rokov, tak nemôžem vlastne žiadať a tvrdiť zmenu pomerov s tým, že odkazujem na to, že pred 5 rokmi, kedy o tom rozhodoval iný súd, som zabudol na súde povedať to a ono. Musí to byť vždy zmena pomerov, ktorá nastala od momentu právoplatnosti a vykonateľnosti posledného súdneho rozhodnutia. Čiže musí vždy ísť o novú situáciu, o novú zmenu pomerov, pretože nemôže súd alebo sudca, ktorý bude konať o vašom návrhu, nemôže zasahovať svojim rozhodnutím do rozhodnutia súdu, ktorý rozhodol napríklad pred 3 či 4 rokmi. Čiže vlastne na toto si treba dať pozor, takže pokiaľ máte záujem zmeniť rozhodnutie o výživnom, musí existovať zmena pomerov, tá musí byť zásadná alebo výnimočná a zároveň musí nastať od poslednej úpravy pomerov súdu. Čiže na toto si treba dať pozor, pokiaľ chcete žiadať súd, aby zmenil rozhodnutie o výživnom. Treba tiež dať do pozornosti aj to, že pokiaľ ste s rodičom, s druhým rodičom dieťaťa dohodnutí na tom, že platí výživné a nemáte túto dohodu schválenú súdom a nemáte ani súdne rozhodnutie, tak tam je to samozrejme iba na dohode. A pokiaľ ten rodič nebude súhlasiť s nejakým zvýšením výživného a nemáte v rukách rozhodnutie súdu, tak vy nemáte akým spôsobom vymáhať to výživné. Poviem príklad, keď sa matka a otec dohodnú, že výživné je napríklad, bude platiť výživné 200 eur,
to výživné platí a teraz dieťa nastúpi napríklad na druhý stupeň základnej školy a zrazu matka chce o 100 eur viac, pretože tam vznikajú odôvodnené náklady, ale výživné nikdy nebolo určené súdom, prípadne sa ten otec zaviazal, že dobre, budem platiť 300 eur, zaplatím možno dvakrát a potom znovu bude platiť 200, tak tá matka nemôže podať na súd návrh a vymáhať ten rozdiel tých 100 eur, pretože nemala dohodu schválenú súdom. Čiže vždy je dobré buď podať návrh na súd, aby vám priamo určil výživné, alebo podať na súd návrh na schválenie rodičovskej dohody, kde sa rodičia dohodnú na výške výživného. Vtedy sa tá dohoda stáva súčasťou rozsudku a ten rozsudok potom, keď je vykonateľný, tak znamená, že ho môžete aj nútene vykonať, to znamená, môžete podať návrh na exekúciu a potom exekútor môže už aj proti vôli toho povinného rodiča toto výživné vymáhať. Čiže na to si tiež treba dať pozor a rozlišovať neformálne dohody medzi rodičmi, kde sa niekde v SMS-ke alebo niekde v mailoch alebo osobne dohodnete, že dobre, budem platiť 300 eur a nakoniec zaplatí 150, a potom rozlišovať medzi dohodami, ktoré sú schválené súdom alebo teda rozsudkom, ktorým súd určil výšku výživného. Čiže na toto je potrebné si dávať pozor. Pokiaľ teda existuje, nastane zmena pomerov a vy si nie ste istí, že či je to zmena pomerov alebo nie, tak uvediem pár príkladov. Napríklad pri zvyšovaní výživného. Tradične súdna prax a odborná verejnosť právnickej obci uvádza, že v podstate za také základné dôvody na zvýšenie výživného je vlastne zvyšovanie veku dieťaťa, pretože existuje názor, podľa ktorého, alebo také nepísané pravidlo, že priamo úmerne s vekom dieťaťa rastú aj jeho výdavky. Zároveň treba brať do úvahy aj zvyšovanie inflácie, zvyšovanie cien, čiže aj na toto musí súd prihliadať. A teda takým štandardom, by som to nazval, je, samozrejme nie je to vždy pravidlo, že to musí súd individuálne posudzovať, takým štandardom je, pokiaľ dieťa je v materskej škole, tak ak nastupuje na základnú školu, tak vtedy už sa zvažuje, že či tam nie je dôvod na zvýšenie výživného, potom prechod z prvého na druhý stupeň základnej školy, potom prechod z druhého stupňa na strednú školu, a pokiaľ teda sa rozhodne študovať aj na vysokej škole, tak tam je potom vlastne ako keby dôvodom na zvýšenie výživného prechod zo strednej školy na vysokú školu. Vždy je dôvodom vlastne zvyšovanie tých nákladov. Samozrejme, dieťa, ktoré chodí do materskej školy alebo na prvý stupeň, nemá náklady také, aké má napríklad stredoškola, ktorý už chce napríklad chodiť na nejaké krúžky alebo potrebujú kúpiť nejaké drahšie učebnice, ja neviem, angličtiny alebo nemčiny a podobne. Takže preto je vlastne toto ako keby jeden z tých základných dôvodov. Potom samozrejme môže nastať aj taká nepríjemná situácia, kedy sa zistí, že dieťa má nejaké zdravotné ťažkosti, potrebuje napríklad, ja neviem, zubný strojček, potrebuje nejakú lekárskú starostlivosť alebo špeciálnu stravu, hej, má nejakú dietu, ktorú musí dodržiavať, má nejakú histaminovú alergiu alebo niečo podobné, tak vtedy je tiež dôvod na to, aby sa teda to výživné zvýšilo, ak sa to objaví počas vývoja dieťaťa, počas rastu dieťaťa. Čiže toto sú také základné pravidlá, kedy teda sa to výživné môže zvýšiť. Ďalej, pokiaľ sa bavíme zase o opačnej situácii, teda o znižovaní výživného, tak pri znižovaní výživného sú zase dôvodmi napríklad strata zamestnania, ale tam sa vždy posudzuje to, že z akého dôvodu to zamestnanie ten povinný rodič alebo ten oprávnený rodič stratil. Pretože podľa zákona, pokiaľ sa ten povinný rodič alebo rodič, ktorý má dieťa zverené a je oprávneným príjmateľom toho výživného, dobrovoľne vzdá výhodnejšieho zamestnania alebo si sám privodí stratu zamestnania, napríklad dostane okamžité skončenie pracovného pomeru za to, že závažným spôsobom porušil pracovnú disciplínu, tak potom na to súdy pozerajú tak, že si to privodil sám a mal vlastne v úvodzovkách rozmýšľať predtým, než niečo takéto vykonal, mal rozmýšľať nad tým, že má vyživovaciu povinnosť a musí ten príjem nejakým spôsobom zabezpečiť. Čiže toto môže byť zo strany súdu ignorované, pokiaľ aj stratí zamestnanie, ale je to jeho vlastnou vinou, prípadne sám dá výpoveď a pôjde do menej platenej práce a nebude vedieť tomu sudcovi zdôvodniť, že prečo to urobil, prípadne to zdôvodní a sudca to nebude brať tak, že sú to vážne dôvody, tak to sudca nebude akceptovať a jednoducho to výživné nezníži. Takže na toto si tiež treba dávať pozor. Za dôvod na zníženie výživného sa považuje napríklad aj dlhodobá práca neschopnosť, samozrejme tiež aj situácia, kedy ten povinný rodič napríklad tiež ochorie, má nejaké závažné ochorenie, tiež sa môže stať hocičo, prípadne bude mať nejakú vážnu dopravnú nehodu alebo niečo podobné, a samozrejme
bude potrebovať tie peniaze dať aj na, teda na svoju liečbu alebo na zmenu svojho života. Tiež je dôvodom na znižovanie výživného alebo na úvahu o znižovaní výživného situácia, kedy vznikne nová vyživovacia povinnosť na strane povinného rodiča. Samozrejme aj na strane oprávneného rodiča môže vzniknúť vyživovacia povinnosť a potom sa môžeme baviť o tom, teda, že či tam je dôvod na zvýšenie výživného alebo nie. Ale pri povinnom rodičovi, teda pri tom, kto má platiť výživné, pokiaľ mu vznikne nová vyživovacia povinnosť, tak v takom prípade je to dôvod na to, aby skúsil požiadať súd o zníženie výživného. To, čo mu súd vyhovie, nikdy to netreba brať automaticky a ako pravidlo. Čiže to, že niekto je dlhodobo praconeschopný, narodí sa mu ďalšie dieťa, alebo, ja neviem, bude mať vážne zdravotné problémy, prípadne ho prepustia z práce, tak nevždy je to samo o sebe dôvod na zníženie výživného, ale je to aspoň dôvod na to tvrdiť, že nastala zmena pomerov a je to dôvod na to, aby ste skúsili podať ten návrh na zníženie výživného. Takisto ani pri dôvodoch na zvýšenie výživného nemusí byť samo o sebe dôvodom na zvyšovanie výživného situácie, ktoré som menoval. Vždy to sudca musí individuálne posudzovať. On si vypočuje obidvoch rodičov, samozrejme zisťuje pomery na obidvoch stranách, zisťuje aj to, aké sú dôvody, či už napríklad na zmenu práce, aké sú dôvody napríklad toho okamžitého skončenia pracovného pomeru, či bolo alebo nebolo dôvodné, či to dieťa naozaj potrebuje také školské potreby, či naozaj potrebuje chodiť na tak drahý krúžok a tak ďalej. Čiže toto všetko potom ten sudca v súdnom konaní zisťuje a to potom závisí od toho, vlastne potom závisí to, že či sudca vyhovie tomu návrhu alebo nie. Ak teda chcete podať návrh na zníženie alebo zvýšenie výživného, tak je potrebné v ňom opísať to, že výživné bolo určené súdnym rozhodnutím, ak bolo určené, pretože nemôžem meniť to, čo nebolo určené. Takže pokiaľ výživné nikdy určené ste ešte nemali tým súdnym rozhodnutím, tak nedávate návrh na zmenu výživného, ale dávate návrh na určenie výživného. Ak to výživné už ste určené raz mali súdnym rozhodnutím, tak treba v tom návrhu opísať, že označiť strany, matka, otec, zároveň to dieťa, prípadne deti, podľa toho, koľko ich máte a koľko sa ich ten návrh týka, alebo koľkých sa návrh týka. No a následne teda opísať, že áno, výživné bolo určené naposledy vtedy a vtedy. Môžete tam priložiť aj ten rozsudok, ktorý máte k dispozícii. Opísať tú zmenu pomerov, kedy nastáva tá zmena pomerov, lebo to je presud dôležité, pretože ten musí identifikovať moment, kedy nastáva zmena pomerov. Musíte ju opísať, vysvetliť teda, že vlastne aké sú aktuálne výdavky na to dieťa, aké sú vaše aktuálne výdavky a následne navrhnúť súdu, aby teda zmenil tú výšku výživného tak, že ho buď zvyšuje alebo znižuje podľa toho, na ktorej strane stojíte a navrhnúť samozrejme tú výšku. Súd nie je vašim návrhom viazaný, súd sa môže ten návrh zamietnúť, pokiaľ neuvidí dôvod na zmenu pomerov, ale v zásade, pokiaľ tam vidí ten dôvod na zmenu pomerov, tak tej výške tomu návrhu môže vyhovieť, ale nemáte garanciu, že určí presne také vysoké výživné, aké vy ste navrhli alebo aké si želáte. Takže toto je taký základ pri zmene výživného. No a čo sa týka zrušenia výživného, no tak zrušenie výživného sa drvivej väčšine týka vlastne plnoletých osôb a tu sa dostávame znovu k schopnosti samostatne sa živiť. Ako som už hovoril, je to schopnosť, nadobúda sa vlastne momentom, kedy už to dieťa je schopné začať pracovať, ale nielen pracovať, lebo jedno je zamestnať sa, jedno je brigádovať, ale druhá vec je možnosť naozaj v tom, dajme tomu, v tom vyštudovanom odbore alebo v tom vyučenom odbore na základe toho štúdia, na základe tej práce si zabezpečiť bývanie, strávu, ošatenie a základné životné potreby. Nebavíme sa o žiadnom luxuse, o dovolenkách a podobne, bavíme sa o základných životných potrebách, ktorý v dnešnej dobe bežný človek potrebuje. Čiže ani schopnosť ísť sa zamestnať nemusí byť sama o sebe dôvodom na to, že dieťa už je schopné samo sa živiť, znova to posudzuje sudca. Ale pokiaľ to dieťa môže ísť pracovať, má pracovné príležitosti, no napriek tomu sa mu pracovať nechce a zneužíva vlastne tých rodičov, tak v takom prípade je tu dôvod na to, aby ten súd rozhodol o zrušení vyživovacej povinnosti. Pokiaľ ide o študentov vysokých škôl, tak je tam také tiež nepísané pravidlo, v zásade je písané v judikatúre, ale nie je napísané v zákone, že pokiaľ to dieťa stále študuje v tom istom odbore, na vysokej škole, tak až do dosiahnutia magisterského stupňa alebo inžinierského stupňa sa to považuje za prípravu na budúce povolanie a dovtedy je nezaopatreným dieťaťom a zároveň aj dieťaťom, ktoré nie je schopné samo sa živiť a dovtedy trvá vyživovacia povinnosť rodičov. Ak má počas toho občas nejaké brigády, tak stačí úplne jednoduchá otázka aj toho rodiča, aj toho dieťaťa. Som schopný si z brigády zaplatiť byt, som schopný si zaplatiť všetku stravu, všetko oblečenie, všetky knihy,
Pokiaľ je odpoveď nie, tak potom logicky sa nemôžeme tváriť a nemôžeme žiadať o zrušovanie výživného a v takom prípade tá vyživovacia povinnosť trvá. Ako náhle už zloží štátnu skúšku, tak v podstate už tým momentom zložením teda tej štátnej skúšky prestáva byť nezaopatreným dieťaťom, respektíve dieťaťom, ktoré nie je schopné samo sa živiť, začína byť dieťaťom, ktoré je schopné samo sa živiť a je tam dôvod na to, aby to výživné bolo zrušené. Pokiaľ máte súdne rozhodnutie, je dobré podať na súd návrh na zrušenie výživného. Je to dobré pre obe strany, nikto potom nemôže nikomu nič vyčítať a budete mať v rukách pravoplatné rozhodnutie. Treba tam opísať moment, kedy áno, dieťa nadobudlo schopnosť samo sa živiť, ukončil magisterský stupeň vzdelania v tom odbore, týmto štátnice mal vtedy a vtedy. Týmto dňom zanikla vyživovacia povinnosť, keď to podáte na súd, tak potom súd rozhodne, že k tomuto dátumu zanika vyživovacia povinnosť a vlastne následne už potom to výživné platiť nemusíte. Len teda dávam do pozornosti také upozornenie. Dávajte si pozor na to, že keď podáte návrh na zmenu výživného, a to je jedno, na ktorej strane ste, tá povinnosť platiť novú výšku výživného vzniká až momentom vykonateľnosti toho rozhodnutia. Čiže kým vlastne nemáte vykonateľné rozhodnutie, kým vám domov nepríde to rozhodnutie ako povinnej osobe, tak dovtedy platíte starú výšku určenú súdom. Ak vám príde domov vykonateľné rozhodnutie, tak vtedy už platíte novú výšku výživného. Čiže na toto si treba dať pozor. Pozerám, že teda uplynul čas tohto livestreamu, tohto živého vysielania, v ktorom sme sa venovali zmene výživného. Na budúce sa budeme venovať zase ďalej výživnému a budeme sa venovať tomu, akým spôsobom je možné vymáhať výživné, akými spôsobmi. A teda verím, že sa vám toto video páčilo a pokiaľ teda máte nejakú spätnú väzbu, budem za ňu rád, pokojne mi napíšte komentár alebo správu a ja vám prajem všetko dobré, pekný večer a majte sa. Dovidenia.